Vítajte v ďalšej epizóde nášho magazínu. Dnes som si zobral trošku netradičnejšiu tému, ktorú, ktorú chcem rozpracovať do väčších detajlov a o ktorej vám chcem hovoriť. Jedná sa o to, že veľa, veľa z nás, ktorí sme začínali pred pár rokmi, tak samozrejme pred desiatimi rokmi vytváranie webstránky bola, bol ťažký porov. V súčasnosti webstránka je relatívne jednoduchá vec, má to ale svoje úskalie. O tomto chcem práve dnes vám trošku viacej povedať. V súčasnosti sa stala web stránka v podstate nevyhnutnosťou pre fotografa. Nejedná sa, nehovorím teraz o nejakých stránkach na sociálnych sieťach, ako je Facebook, Instagram alebo Flickr, Pinterest a podobne. Hovorím vyslovene o web stránke, ktorú nájdete normálne pod svojou adresou www.čokoľvek.sk alebo EU. Je to nevyhnutnosť viacerých dôvodov, pretože jednak internetov vyhľadávače veľmi dobre načítavajú obsah tej stránky, dokážu z toho vytvárať štrukturované data, dokážete byť relatívne dobre viditeľní vo vyhľadávačoch. A na druhú stranu nie, nie je to len o tom, že sa k vám niekto dostane. Vy na tej stránke musíte tomu, tomu klientovi, respektíve tomu záujemcovi, ktorý na tú stránku príde, musíte niečo ponúknuť. A toto, toto býva veľmi často, trápil som sa s tým aj ja, otvorene poviem, býva veľmi často kameňom úrazu. Je dôležité sa zamerať na to, v podstate tá stránka hovorí niečo o vás. Hovorí o vašich produktoch, službách, o vašej práci. To sú tri aspekty, ktoré sú veľmi dôležité. Nehovorím o ďalších, ako sú kontaktné údaje, to sú v podstate pridané veci, ktoré sú nevyhnutnosťou, ale toto sú tri veci, na ktoré sa je potrebné zamerať. Web stránku si dokážete vytvoriť, či už priamo sami vy na nejakom, na nejakom hostingu a robíte si to od základu, alebo si ju necháte spracovať. Čo sa týka prvého bodu, to znamená, robíte si to vy. Samozrejme, viete použiť rôzne redakčné systémy, ako je Joomla, Joomla, WordPress a desiatky ďalších redačných systémov, ktoré na to existujú. Existujú k ním stovky, tisíce rôznych kadejakých šablón, vizuálov, ktoré viete využiť. Čo sa týka stránky, ktorú by ste si vy sami dali vyrobiť, tak to není také úplne jednoduché. Často, či je to častá voľba, samozrejme, a chápem aj, prečo, prečo to fotografie alebo ľudia používajú. Je to stránka, ktorú vám urobí, urobí grafik alebo programátor priamo na objednávku. Už sami vidíte, stojí to čas, stojí to peniaze, musíte mať akú takú predstavu a samozrejme následne potom to stojí to aj nejaký ten peniaz na to, aby ste to mali udržované a aktualizované. Keď sa pozrieme na tieto, na tieto rôzne aspekty, pri obi dvoch rôznych typoch v podstate budovania stránky, takže tak vám tam zostávajú tie tri aspekty dôležité, kto som, čo robím a čo ponúkam. A na tieto veci sa je potrebné zamerať. Keď som svadobný fotograf, tak proste na tú stránku nedávajte si tam fotografie z výletov, nedávajte si tam fotografie krajinky. To je zbytočné. To, to klientovi nič nepovie. Povie si, výborne, super, on bol niekde na horách na výlete. Super. A ako fotí svadbu? Ja o tom nič neviem. Tým pádom ja potrebujem, naozaj musia tam byť vidieť svadobné fotografie. Ja ako športový fotograf si určite samozrejme na stránku, na stránku nedám proste krajinku. V minulosti som to robil, Možno tam niekde v histórii nájdem, nájdem z roku pána, neviem, Toreho, nejaký ten článok, kde som dával proste zábery z prírody, vyskytnúť sa to môže. Ale na hlavnej stránke v tomto momente nemám žiadnu fotografiu krajinky, pretože krajinky nerobím. Je to, len, je to len pre moje potešenie, na to, aby som si urobil nejaký možno ilustračný záber pri testovaní techniky a podobne. Som re, športový reportážny fotograf, zameriavam sa na reportáže a toto je ťažisko stránky, ktoré tam mám. Vyhýbate ja sa prosím vás veciam typu šialené farby, neonové farby stránky. Nikomu to nič nepovie. Áno, keby ste boli nejaký fotograf špecializujúci sa na fotografované technoparty, tak možno tie neonové farby by tam niekomu, niekomu pri použití istých medicamentov možno vyhovovali. Ja si osobne myslím, že je to zbytočne kričiace. Sú to veci, ktoré sa používali v polovici 90. rokov na webových stránkach, nie v súčasnosti, kedy weby sú rýchle, jednoduché straightforward, hovorí a hovoriace presne to, čo majú povedať na prvý moment, na, na tých prvých pár sekúnd, ktoré, ktoré záujemca z stránky vidí, musí to byť jednoduché. Biela, čierna, relatívne, relatívne nevýrazné farby, v zásade treba, treba sa s tým vyhrať, musíte, musíte, sa vžiť vždycky pri týchto, pri týchto tvorbách veci, sa musíte žiť do role toho návštevníka. Čo mi tá stránka povie na prvý klik? Čo mi tá stránka povie, povie na dva kliky? Kam sa dostanem? K tomuto sa dostaneme, dostaneme možno v budúcnosti aj v nejakom väčšom detaile. V každom prípade netreba zabúdať, že okrem tých aspektov, čo tá stránka má povedať, tak samozrejme nezabúdajte na kontaktné údaje. Tie kontaktné údaje je na zvážení každého fotografa, či tam zverejní kompletne všetky svoje, svoje kontaktné údaje typu priezvisko, adresa, teda meno, priezvisko samozrejme, adresa bydliska, telefón, e-mail a, a tak ďalej. Je to na zvážení, či chcete dávať také širokej verejnosti všetky údaje, to už rovno môžete, môžete dať fotografiu dverí, tu by mám, túto som. Takže na to tiež veľmi opatrené, treba si to zvážiť, čo všetko je dôležité tam mať. Veľmi pomáhajú kontaktné formuláre, tá si ale zase môžeme v budúcnosti niekedy povedať, aké to má úskalia, mnohí to už poznáte. Pravda, stovky mailov denne, ktoré sú čisto spamové, takže áno, vieme to ošetriť, dá sa to ošetriť, treba, treba možno googliť, prípadne ak budete mať chuť, môžete sa priamo aj mňa opýtať, akým spôsobom toto handlovať. Celá tá stránka je komplex, veci, ktoré musíte naozaj si pekne pomaly premyslieť. Radšej stránku urobiť o 2-3 mesiace neskôr a urobiť ju poriadne, ako ju mať zajtra a prerábať ju trikrát týždenne. Toto sú veľmi dôležité veci, ktoré si musíte na začiatok uvedomiť. Samozrejme, nič nie je zadarmo, všetko vždycky niečo stojí. Má to, vec, má to svoje pozitíva, negatíva. Je to vaša prezentácia, nechávam čisto na vás. Kľudne si pozrite moju stránku, ja som urobil viaceré štruktúralne zmeny na tej stránke, takže si môžete pozrieť, kľudne si pozrite stránku všetkých nás, čo spolupracujeme tuto na magazíne, uvidíte sami, že máme každý v podstate iné trošku zameranie, iný pohľad na to, ako tie weby by mali vyzerať. Nechajte sa inšpirovať známymi fotografmi, pozrite si tú jednoduchosť, jednoduchosť, rýchlosť, ako sa dostať k informáciám. To sú dôležité aspekty, ktoré by ste mali, a na ktoré by ste nemali zabúdať. Ďakujem veľmi pekne a vidíme sa niekedy na budúce.